Niektorí hráči sa ešte nespamätali, no v našom meste pokračoval teror. Tento teror si vyžiadal ďalšie obete, za ktoré mohol červený tím. Už druhý deň prišli o život hráči Rock a Slimak Joe, rukou hviezdy, s pomocou hráča Rapapam. Preto ako mesto sme sa spojili a snažili sme sa ich ešte posledný krát vyzvať na súd. No dopadlo to ešte horšie, ako sme čakali. Dobre. Šikanujem ma, Dano. Dano, udrž ho tam, už idem. Adam, druhý smer, to je druhý smer, choď. Dal ban retardom, keď šikanujem, ale jak sa to povie po slovensky? Adam, bež. Dobre, súdim sa. Dajte mi 5 minút. Ste mŕtvi. Idem ti dať len vyučenú. Tak, pozdravuj si. Kde sú diamanty? Počkaj. Dobre, či si ma udrel 6 krát. Ale ty si ho napadol na spawne zasa. Musím ťa ísť oné, vybaviť. Hej! Zabil ma v súde, halo! To není súd! Súd je na kopci, ale... A túto milosrdnosť, čo som ti teraz nehal, že som... Tak to budeš musieť splatiť diablo. Tak. Adam! Dobre, ty máš ísť! Zastav. Zastavím, až keď ho zabijem. Nie, kľud. Kľud. Musel som si ho dokončiť, to bol jeden hit. Čo, Andrej? Tak to je druhý obžalovaný, nemôžem. Andrej, vidíš ten sluchiatku? Ja som sa pripojil na súd rovno. A ty si sa nebo... Nie, ja to privítam, všetci sa... Nedá sa tako lahnúť. A ešte slovo sráči, tak? Ešte slovo mám. Pásu sa vám, tma ten točka. Vďalaj, Samo, nech si sadne, čo tu ubeha s tým... Sadni si. Sadnite si. Utičkujem ťa. Pod Samo, ty pod uzadu. Samo, pod... Privítajte, sudcu. Profiler Kinga. Ďakujem, posaďte sa. Dneska tu máme veľmi veľa žalob na osobu s menom Hviezda 1. Žaloby na pána Hviezdu boli od hráčov Andrejko, Rock, Slimak Joe, Adam. Posaďte sa, vítam vzadu. Papám ma trikrát zabil a Hviezda 1 jedenkrát. Takže čo požadujete? Môžem požadovať, že nie zomrieť v tejto miestnosti. Platenie... 9 diamantov. Zaplatené za škody. Dobre, ďakujeme. Zaplatím mu TNT-čkom zapávať. Toto je prašivý zlodej, tento Adam jedna ukradol mi všetky veci. Meč diamantový a keď na moje prvé vyzvanie povedal, že nedá mi žiadne veci, takže ho tu viete, čo čaká. No. Nechcem to teraz už. Dobrý srač. Co? Teraz vrchaj veci, keď si posratý vidíš TNT-čko, to by sa majalo to. No, som tiež, že som čestplit. Ďakujem, môžete si sadnúť, Adam. Poprosím druhú osobu s menom Andrejko, dostavte sa. Dobrý deň, pán sudca. Teda, po mojej návšteve... Hej! Pán Evinas, uklnite sa. Uklnite sa, hej! Ty si retard, ale Samo. Ja to, musel som to spraviť. Chlapi, zachránil som, hej. Dobre, ako je to vezenia za toto. Všetci von. Už som to spravil. Moje veci. Zvrhlo sa to tam. Hviezda by mal byť vyhostený. Som na uniku. Z mesta. A potom v gulagu. Neviem stýl, alebo toto je ledrové, taká ledrová sračka. Čo si správne dokážeš? Vyletíš týmto oknom. Vy si tu najviac dovolujete, mali by si dostať tresty. Týmto oknom vyletíš dole, ak ešte jedno slovo povieš. Ahoj, ide Enderman za tebou. Samo, ty to povieš. Budú lepšie. Hej, akože, čo si myslíš, že... Samo? Akože sme na súde. Samo, tak mám chcem... Ďalej tu je neutrálna zóna, čo malo byť.
Jem tu dozadu, David, to je bezpečne. Ja som, vidíš teraz, že to pravý ukaz, som sa to nechal som to vyprovokovať. Pravý ukaz toho, že ja som ho buchol rukou a ma zabil mečom. Ste rukáš, ako keby ja ti dám facku do železa a ty ma zabiješ mečom. Prebodneš. Takže si sa vidí, kto tu pekne sedí a ty si vyprovokoval. Seba obrana, to je úplne jedno, čím si ma buchol. Ja budem za oba. Pán David, keďže ste sa dostali až teraz a preskočili sme vás, môžete. Dobre. Trestáte len mňa, ale keď niekto iný niečo spraví, tak nič. Rozprávaš ďalej, Filip. Časovú penalizáciu alebo nejakú materiálnu. Takže ja by som pristúpil k ich majetku a odobral im nejakú čiastku z majetku. Tak ja by som ho vyhostil do nederu. Tak by sa vedelo, kebyže sa vráti, tak to vidno tam, a kebyže sa nevráti, tak zomre tam a poslali by som ho tam zas. A ak nie to, niečo by sa im zobralo z majetku. Puta a plyn. Dobrý, nespravodlivý server. Koniec súdu, ďakujem, môžete odísť. Majte sa. No v hlasovaní bol problém. Hráč Hviezda nesúhlasil a keďže sa nedostavil na TeamSpeak, tak tu máme súkromné zábery. A sme riešili a dohodli sme sa, hlasovali sme, že čo s tebou? No to isto nie. Ja som si zvolil sám. Ja odídem, vlastne komunity, vlastného sveta. Ja som z toho sveta, samo. A potom sa vrátim a nabehním tam vlastne tie, čo tam mi ti vraj. Tam Adamu videom všetko, prečo ja sa posielam.